Svetlá. A kamera. Stáli okolo postele Clarkovcov. To Nelson. Nelson vyhlásil, že dieťa si budú môcť dovoliť, len ak natočia pornografické video. Clarkovci si mysleli, že na porne zbohatla kopa manželských párov. Prenajmú si kameru a domácu strižňu a potom nájdu pre film distribútora. Nelson vyhlásil, že to vlastne ani nebude hriech, keď sú zosobášení. Tess dostala tak veľké prsné implantáty, koľko jej chrbát uniesol. Betty si nechala napíchať a trubičkami do nej vohnali penovú výplň. Začali chodiť aj do solárka. 20 minút dvakrát denne. Aj keď ide len o porno, musíte vytvárať falošnú realitu. Musíte sfalšovať kontinuitu, ilúzia musí byť logická. Najdôležitejší zo všetkého je príbeh. O ceste. O putovaní za veľkým orgazmom. Sám orgazmus je len formalita. Tuctový materiál. Aby si udržali vzrušenie, postavili mimo záber televíziu a na nej si púšťali porno. No a vyzeralo to, že aj ostatní ľudia v tých filmoch sa rovnako ako Clarkovci dívajú niekam na film. Reťazová reakcia voajerizmu. Clarkovci sledovali niekoho, kto sledoval niekoho, kto sledoval niekoho ďalšieho. A bolo to fajn. Aby sa vydržali usmievať. Rozprávali jeden druhému, čo robia s tými peniazmi. Kúpia si dom, pozrú sa do Mexika. Ak to dieťa bude dievčatko, dáme jej meno Cassandra. Miesto nejakej nahrávky pôrodu jej raz ukážu, ako bola počatá. Prišlo im to tak pokrokové. Clarkovci spolu robili všetko, čo si len vedeli predstaviť. Už zostávalo len nahrávky zostrihať, to na tom údajne malo byť to najzábavnejšie. Rozdiel medzi tým, ako v skutočnosti naozaj vyzeráte a ako sa sami vidíte, dokáže väčšinu ľudí úplne odrovnať. Uvideli len dvoch takmer neosrstených živočíchov s úplne škaredými proporciami. Všetko, všetučko, od nôh až po temena, všetky tajomstvá ukrývané medzi nohami, všetko to videli. Až konečne nahrávka skončila. A potom už aj plač pôsobil len spôsobom márneho a hlúpeho spôsobu, ako prečkať ďalšiu chvíľku. Nikdy už nebudú takí, akí si sami seba predstavovali. Za dva dní s prenajatou kamerou spotrebovali celoživotný príjem záujmu toho druhého. Ani jeden si neponechal žiadne tajomstvo. V ten deň, keď sa Nelson Clark vyhúdal z postele, zbalil kameru a svetlá a zaniesol ich späť do požičovne. V ten deň už Nelson Clark neprišiel. A o týždeň na to neprišla pani Clarkovej ani menštruácia. Tess Clark spálila nahrávku. Ale len čo zavrie oči, prehráva si ju. Dokola. Dokonca aj teraz. Keď sa jej dcera narodila a vyrástla a umrela. Tej dcere dala meno. Cassandra.